srdce. Keď som čítal scenár, tak som zatúžil po tej postave Jana, pretože je o čom hrať. Ako človek, ako Milan sa iba do tých situácií vložím a vlastne sa nemusím ani tak veľmi snažiť, pretože ten scenár vytvára pre herca také podmienky, že vlastne tá postava sa ako keby tvorí sama, pretože ten príbeh je veľmi pestrofarebný. Z ničoho je zrazu prosto všetko. Je hrozne košatý, pretože je tam náznak romantickej lásky, ktorá by mohla teoreticky fungovať. Je tam hrozná tragédia o rôznych osudov. Postava Jana, je to zdravoťák povolaním a vlastne na začiatku filmu sa stane osudová chyba, zdanlivo malá, že nezdvihne telefón a vlastne tam sa začína príbeh a tá drama, čo sa môže v jednej sekunde stať v živote človeka, že sa to celé otočí hore nohami. Ja si to chcem celé prežiť a dneska ideme točiť náročnejšiu scénu, že vlastne s nožom a už mi Honza, kolega, čo hrá ten môj protiklad, už mi hovoril, že sa už bojí, že sa pichne. A ja hovorím, že neboj sa, už som videl gumené nožiky, takže... To je voľná, som našiel. Našiel si ho? No tak keď sme točili v zime a mal som vojsť nájsť do jazera, tak som mal predtým rešpekt, pretože nie som ľadový medveď a neotužujem bežne. Proste sa naštelovali kamery a keď ťa povedala akcia, tak som zastal úplne kľudný. A som predýchaval a myslel som iba na to, že musím byť pokojný ako postava. Keď sa stoplo, tak som zasa pokračoval v tomto drgotaní, ale bolo to veľmi príjemné. Pre mňa je o mnoho náročnejšie sa vyzliec duševne a vnútorne a otvoriť emočne ako fyzicky sa vyzliec. To je to najjednoduchšie, čo môžem pre film urobiť.